Tomáš, po dvoch prehrách ste zdolali Banskú Bystricu 3-2, na toto víťazstvo ste zrejme veľmi čakali. Tak určite sme veľmi potrebovali toto víťazstvo. Bol to dôležitý zápas pre nás z pohľadu toho, že sme dvakrát neúspeli a už sme veľmi chceli doma vyhrať a sme radi, že sa nám to podarilo aj v takomto zápase, že nebol to veľmi šťastný začiatok, ale zabojovali sme a chvála Bohu sme vyhrali. Po prvej tretine ste prehrávali 0-2. Čo mužstvo nakoplo? Tak určite sme si povedali v kabíne, že takto to ďalej nemôže ísť, musíme lepšie hrať, nepúšťať takto stredné pásmo, ako sme púšťali, veľmi sme im dávali priestor tým Bystričanom aj kvalitné mužstvo a hovorím, podarilo sa nám to, nahecovali sme sa a bojovali sme a si myslím, že sme ubojovali ten výsledok včera. V tretej tretine si dal víťazný gól, taký sa ráta dvojnásobne. Veľmi poteší, ale hovorím z pohľadu mužstva, je to veľmi dôležité, gól stále poteší, ešte viac víťazný proti Banskej Bystrici, ale teší ma to víťazstvo a dúfam, že natiahneme víťaznú šnuru. V tejto sezóne sa ti darí podstatne viac ako v predchádzajúcej. V uplynulej sezóne si nazbieral 14 kanadských bodov, v 58 zápasoch, teraz v 14 zápasoch už 9 kanadských bodov. Ťažko povedať, dostávam priestor, hrajem, teraz Gabo sa zranil, tak ja som dostal priestor v prvej peťke s Lacom a s Kubom. Tam sa robia tie body ľahšie, je tam viacej priestoru, tréner ma zradil aj do presiloviek teraz, čiže tie body sa robia ľahšie a ja sa snažím ten ice time od trénera opätovať nejakými bodmi. Je to veľký posun, lebo usadil si sa v najvyššej súťaži, predtým si hrával vlastne v prvej lige, to znamená, že užíval si teraz ten hokej na najvyššej úrovni? Veľmi, tak tým, že som Košičan, hrajem doma a ešte dostávam aj ten priestor, tak užívam si to určite. Čo sa týka najbližšieho zápasu, hráte najbližšie v Trenčine a body potrebujete, aby ste sa držali vedúcení 3. Tak jasné, Trenčín je kvalitné mužstvo a ideme tam vyhrať a zobrať si body, aby sme udržali si to miesto v tabulke, aké máme. Bodové straty na domácom ľade už asi neprichádzajú do úvahy, takže v nedeľu so Zvolenom je to úplne jasné. Tak jasné, doma si nemôžeme nechať brať body, čiže budeme chcieť vyhrať.